včelári, chcete silný jarný rozvoj? Jasné, že hej, veď kto by nechcel. No ale prečo sa to pýtam v auguste? No predsa v auguste ovplyvňujete to, aké sa vám liahnú dlhoveké včely. A to nielen liečením proti klieštíkovi, ale aj správnou výživou. Dobre vieme, aké sú teraz letá. Niekde je sucho, niekde sú povodne, niekde sú búrky a môže byť malá znáška nektáru, malá znáška pelu a včely vtedy môžu hladovať. To môže byť v auguste veľký problém. V auguste sa liahne zimná generácia včiel a tieto larvičky musia včely s niečím krmiť. Krmia ich práve bielkovinami. A v prípade, že je bielkovín nedostatok, tak sa vyliahne slabá zimná generácia, s ktorou sa to ťahá až do ďalšej jary. Tým sa dostávame k prikrmovaniu cukrovo-medovým cestom. V našej ponuke máme dve cukrovo-medové cesta na tento účel. Jedno je s bielkovinou a druhé je s peľom. V zásade je jedno, ktoré si vyberiete, pretože s obidvoma viete včelám dodať potrebné bielkoviny na krmenie larvičiek. Tak si viete ovplyvniť dlhoveké včely, aby boli silné nielen v zime, ale aj na jar, kedy musia vychovávať prvú jarnú generáciu včiel. Pokiaľ prikrmujete invertným sirupom alebo cukrovým roztokom, tak máme v ponuke takýto prípravok, ktorý si myslím, že už niektorí verne poznáte. Jeho meno je Apibiovit. Apibiovit obsahuje veľmi širokú škálu vitamínov, ale má v sebe pridané aj aminokyseliny, čo sú v podstate bielkoviny. O tom, aké dôležité je dodávať vitamíny a minerály, snáď ani nemusím hovoriť. Prirodzená pastva včiel, teda med alebo peľ, sú ich predsa plné. A keď sa liahne, práve tá spomínaná zimná generácia, ktorá má prežiť celú zimu a nemá dostatok vitamínov a minerálov, tak si viete predstaviť, aké zdravé včely z toho vyrastú. Ako bonus máme v ponuke ešte takéto cesto. Je to cesto s pridaným jódom. Jód napomáha zdravému tráviacemu traktu včiel. Nozematóza býva pomerne častý problém v zime. Práve takýmto cestom s jódom môžete nozematóze predchádzať. Takže nezabudnite, vaše včely sú iba natoľko zdravé, nakoľko im to umožníte.